Dámy a páni, volačo by som si dal najesť. Poďme sa pozrieť, že čo mám v chladničke. Chladnička, čo mi dáš, aké fajné jedlo. Ha? What? Veď tu absolútne nič nemám. Vajca, nejaké ďalšie vajca, možno tu nejak. 300 ročné uhorky. Tu absolútne nič nie, čo si mám dať nájsť. Áno, presne tak, dámy a páni. Dnešné video bude možno trochu iné. Veľmi veľakrát som videl proste video, ako niekto dokladal do chladničky proste jedlo a to sa to tak príjemne tešilo, že som videl, ako doplňajú všetky tie veci a že z prázdnych vecí sa stávajú plné veci a takéto veci. Wow. Tak mi napadlo, že možno by mohlo byť celkom zaujímavé proste spraviť nejaké video o tom, že čo si nakupujem do chladničky a celú túto chladničku spolu zariadíme. Pred nejakou chvíľou ja som si objednal veci z Volt Marketu. No je to klasický obchod na Volte. Samozrejme, Volt všetci poznáte, ak náhodou nepoznáte a nie ste zaregistrovaní, tak sa zaregistrujte na Volt, dole máte link v popise, dáte tam kód ASKOLOLA a máte 5 euríček free. No ja som si z tohto obchodu objednal, kľudne si môžete objednať napríklad aj z Teska, alebo z iných reštaurácií, alebo z Billy, alebo tak. Ja som si objednal z Volt Marketu, pretože mám Volt Market celkom rád a je celkom rýchly. Prišli mi tieto tašky. Tak, tu mám všetky tašky, ktoré som si objednal, mám ich tu konkrétne 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tašiek nafulovaný. Franky sa prišiel tiež pozrieť, on strašne rád pozerá do tašiek, keď prídeme z obchodu. On normálne tak strčí hlavu vždycky do tých tašiek. Čekujte to pozrieť, už tam pozerá. Takže všetko idem teda vybaliť. Nie sú to veci iba do chladničky, sú to aj také bežné veci, ako napríklad hajzlák, fajnový. A ideme to teda doložiť do chladničky do ostatných vecí. Všetky veci mám vybalené a všetky si postupne naložíme do chladničky a všade tam, kam patria a možno si niečo o nich poviem, že prečo som si kúpil práve toto. Extrémne cením Volt Market, že vždycky napíšu nejaký odkaz. Pekný deň, váš Volt Market, blablabla, ďakujeme, krásne. Mimochodom, toto nie je žiadna spolupráca, proste, aby ste chápali. Akože mám spoluprácu s Voltom, ale nemal som nakázané, že správ toto video. Je to proste z mojej vlastnej iniciatívy. Tak s Voltom spolupracujeme už extrémne dlho. A ináč taký fun fact, ja som bol úplne prvý na Slovensku, čo s tým začal spolupracovať. Dobre, nie? Ale toto nie je platené, nemám za to zaplatené ani nič. OK, ako prvé si vyberiem ja tento šuflík. Tak. A do tohto šuflíku nahádžem všetky, ktoré tu mám Red Bulli. Mimochodom, ak sa pýtate, aká bola cena tohto celého nákupu, tak bolo to okolo 160 eur. Dosť. Ja tu mám 10 týchto Red Bullov, pretože pijem celkom dosť Red Bullu, ale hlavne iba tento bez cukru, ostatné iné nepijem. Nie je to úplne najzdravšie piť toľko energy drinkov. A ešte tu mám dva takéto monstery. Neviem, prečo som si ich kúpil, ale proste som ich dobral. Dám to tiež k tomuto. Ako ďalšie vyložím samozrejme mlieko. Mám tu aj takéto lacto-free, pretože Paty má problém s laktózou, tak ona pije také. Ďalej si vyberiem tento šuflík, kde je táto sama cibula, chudinka. A v týchto mini taštičkách je vlastne zelenina. Takto papriky, to je čo? Tak, to sú paradajky, takže mám papriky a paradajky. A ja som si neobjednal žiadnu inú zeleninu. Čiže toto môžem dať sem. OK. Ako ďalšie, čo tu mám, tak sú to tieto proteínové pudingy vlastne od Erman, či ak sa to volá, to sú ináč do hajzlu, mám bokom zatiaľ. Zobral som si 4 vanilkové a 4 čokoládové. Tieto pudingy mám extrémne rád, keď mám na voľačo chuť na voľačo sladké a možno keď aj som trošičku hladný a mám chuť voľačo zjesť, iba tak, také niečo rýchle, tak tieto pudingy proste sú must have, tie proste vždycky buchnem. Čiže tie dám sem. Takže pudingy máme vyložené. Teraz ďalšie, tu mám takéto grécke jogurty stračatelové, ktoré sú trošičku viac kalorické ako tie pudingy, ale tiež mám veľmi rád stračatelu a grécky jogurt je relatívne zdravý. Až na to, že nie je úplne biely, ale že tam je stračatelá čokoládka, ale proste občas takýto cheat je v pohode. Takže tých tu mám tiež nejakých 6 kusov.
Samozrejme, ako ďalšie, čo tu máme, tak mám tu Actimel. Actimel je podľa mňa dosť super, aj keď je trošičku drahší, ale je dosť super ako celkom na imunitu. Takže občas si ho kúpim, nie vždycky samozrejme, ale občas si ho kúpim, takže Actimel je tiež vec, ktorú mám veľmi, veľmi rád. Aj keď mám radšej taký ten Actimel, ktorý je jahodový a nie takýto čistý, ale zase tak aj tento sa dám. Zase ten jahodový obsahuje viac kalórií, takže radšej tento biely si dám a je to lepšie. Takže Actimel tiež buchnem sem. Celkom na toho tu ubúda, čo som akože celkom rád. Ďalšie, čo tu mám také ešte možno zaujímavé, čo by vás možno zaujímalo, tiež je tu od Jim Beamu tieto Muay Mou. Tiež sú to také proteínové akéby shakey. Keď napríklad nestíham, tiež si to dávam tak z chuti a keď potrebujem proste doplniť bielkoviny rýchle, takže tieto si buchnem. Tieto mám tiež 6 kusov, z každého mám vlastne 3, je to takýto čokoládový, ten je super a vanilkový mám tiež veľmi rád, takže tie tiež buchneme do chladničky. Normálne, že chudinka chladnička, toľkokrát ju budem otvárať dneska, čiže toto dám sem. Ešte jeden. Tak. Samozrejme, nemyslíte si, že takto nakupujem každý týždeň alebo každý deň alebo ja neviem. Proste tieto veci si častokrát nakúpim, že raz a potom postupne ich doplňam, že postupne. Takže nenakupujem ich naraz toľko to veľa, takže vždycky si vlastne nakúpim takýto väčší nákup, keď mi všetko náhodou dojde a potom to doplňam a snažím sa doplňať tak dlho, dokým to neminiem proste celé. Ďalšie tu mám takéto ešte kuracie meso, pretože kuracinu teraz jem dosť často. V mrazničke mám ešte jedny, objednal som si ešte ďalšie, pretože tie si budem dneska robiť. A nechce sa mi rozmrazovať, tak som si rovno objednal a tie mi ostalo na budúce. Tie tiež buchnem, čo ja viem, niekde asi sem ich dám, pretože sem si dávam väčšinou, že hrnce a také veci, takže tu si väčšinou nechávam miesto. Ešte, čo si tu môžeme všimnúť zaujímavé, je samozrejme mozzarella, alebo teda zottarella táto konkrétne, bola vaktoška, tak som si ju zobral. Takéto 3 kusy a väčšinou si to dávam vždy na raňajky. Na raňajky mám veľmi rád zottarellu plus nejaký sír a plus paradajky a takéto veci, možno vajce občas. Takže zottarella tiež must be in my fridge. Takže to tiež chytíme a buchneme sem. Ďalšie, čo tu máme, tak sú tu takéto pareničky. Pareničky mám tiež veľce rád. Nie som si úplne istý, či to je dobré jesť, parenice, či to neobsahuje fakt, že nejak extra veľa tuku, alebo tak, lebo nikdy som to nejako neštudoval. Ale teraz sú neúdené a viem, že obsahujú veľa bielkovín, takže tiež si ich občas kupujem. Takže tie mrdnem tiež niekde tu. OK. Tuto ich buchnem. Samozrejme, ako som spomínal, tak tu mám ešte takúto šunku. Je to kuracia šunka, je to detská šunka, ktorá má 90% mesa, obsahuje veľa bielkovín a málo tukov, takže veľmi dobrá a je to jedno, že či je detská alebo nie, ale proste je fakt dobrá. A tuto si Paty v poslednej dobe veľmi obľúbila prosciutto, takže toto má tiež ona. Takže toto rovno takto pekne chytím a pasnem to do chladničky. Ja už to aj nemám kam dať, len tieto tu nechcem nechať trošku voľné asi aj. Ale dám to zatiaľ sem. Posledná večer mám ešte do chladničky. Tu mám kukuričku Bonduelle. Niekedy je na ňu chuť proste. Kukurička Bonduelle must be. No a v podstate takto nejako teraz vyzerá moja chladnička. Viem, že veľa ľudí sa ma pýtalo na to, hlavne na TikToku, že či mám takto upratanú furt chladničku. Takto mám upratanú iba vždycky vtedy, keď vlastne si čerstvo nakúpim. Poviem vyzerá takto a častokrát možno 2 dni na to vyzerá úplne rozbombardované, takže snažíme sa ju udržiavať, nech vyzerá takto esteticky fajn, pretože potom z nej aj lepšie chutí. Keď je pekne upratená chladnička, tak samozrejme aj to jedlo tam vyzerá lepšie, aj to tam aj proste máš väčšiu chuť dať voľačo odtiaľ a vyzerá to aj zdravšie a keď tam hlavne nemáš nejaké somariny. Takže ja si myslím, že tieto veci sú celkom v pohodičke. Takže toto všetko by bolo asi vlastne na chladničku. Ďalej, čo tu máme, tak to sú takéto chipsy v podstate od tiež od Jim Beamu. Tieto mám väčšinou odložené tuto v takéto skrinke čitovacie, kde máme aj hry. Konečne som si objednal kávu, lebo už som dlho nemal zase normálnu kávu, mal som furt iba také tie nesky. Takže toto je konečne normálna káva, takže ju môžeme aj doplniť. Možno by ste si mysleli, že prečo to nenechávam v tomto, proste neviem, zvykol som si to dávať do iného. Ja mám strašne rád vôňu kávy. Ja tu mám takúto dozu na to, takže do toho si dám v podstate kávu. Keď to tam presýpam, takže takmer vždycky vysypem toho, že tonu, takže teraz skúsim spraviť nejaký lifehack na to. Takto, že by to mohlo fungovať. OK, zatiaľ to jede.
našu kávu máme doplnenú. A túto nádobku si nechám na niečo ďalšie. To zavrem. A odložím to na svoje miesto. Ja s mimochodom, ktorého som si dosť zvykol používať, je to stevia. Je to normálne také akýby prírodné dochucovadlo. A mne to brutálne chutí a ja absolútne tým pádom necukrím. Takže každý cukor, čo používam, tak používam tam steviu a nie cukor. A je napríklad do kávy, a kávu pijem dosť často. Napríklad Paty vravela, že ona to strašne cíti v tej káve, že jej to nechutí. Ak náhodou chcete prestať s cukrom, tak napríklad stevia je brutál, má to 0 kalórií. Ďalšie, čo tu ešte vidím, čo mi tu ostalo, sú barbell tyčinky, hazelnut a nougat, potom tu je white chocolate, almond, salty peanut, táto istá a vlastne sú tie isté. Takže tieto si tiež občas kúpim a snažím sa nech mi čím dlhšie vydržia. Mám väčšinou odložené tu, tak. A ináč aj ginger shoty si tiež objednávam, len teraz už nemali, ja mám tam posledný ginger shot. Aby som samozrejme nezabudol, tak ešte mám tu aj takéto veci. Pretože samozrejme aj ovocie musí byť. Mám tu 3 takéto zelené jablka a 3 banány. Takže samozrejme nezabudnite jesť poriadne aj veľa ovocia. No a na absolútny záver asi hajzlak vám ukazovať teda nemusím. Trojvrstvový hajzlak. Ja proste potrebujem mať trojvrstvový hajzlak. Proste inak to nejde. Strašne mám rád trojvrstvák. Bík, to sú nejaké paty na odličovať tampóny. Sanitol to používam vždycky. Paty si ešte ináč objednávajú nejaký shaker do posilky z Voltu. Majú tam proste aj Jim Beam všetky veci, takže aj tieto shakery tam majú. A ešte si objednala, čo to je, granola, maliny a mandle. No, veľmi zaujímavé. A ešte tieto guličky do hajzlu tiež. To vám dúfam, nemusím ukazovať, že ako to aplikujem. Dúfam, že nie. No a tým pádom sme vyložili v podstate celý nákup. Naša chladnička je doplnená. Ešte tam treba doplniť nejaké jedlo, čo bude navarené, pretože áno. Teraz som tam doplnil v podstate same iba snacky a same somariny, dá sa povedať. Ale samozrejme napríklad také ako rýžu, zemiaky, viac mesa a takéto veci, tak tie som už všetky mal, takže tie som ani nekupoval. Teraz sme kupovali hlavne také viac menej snacky. Môžeme sa na budúce spraviť také video, kde budem kupovať proste nejaké hlavné ingrediencie do nejakých hlavných jedál. OK ľudia, tým pádom to by bolo teraz všetko na toto videjko. Dúfam, že sa vám takéto zvláštne video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak tam pasnite poriadny like. No a vidíme sa pri ďalšom videjku. Tak sa teda priatelia majte. A čaute. Peace. Juuu.